Nie. Áno. To je Martinkové 24. narodeniny. Ukáž. Michal, jestli to bude smrdeť. Jaj, počkaj. Nemá to smrteť. Ja som veľmi zvedavý. Pekný kofír. A hej, veľmi pekný. Inak už len ten sa mi páči. Aha. Fakt, ne. A aby som to tak akože upresnil, prečo to natáčam, lebo to máš darček od nás troch. Od vás troch, aha. Áno. Ďakujem teda. Otec, mama a Michal. Kniha? A, zjavne. Vlastne. Moje. Čo dneska, že moje. To keď odletím, tak to nevybuchne. Strhni to všetko a prestan sa s tým srať, lebo už som v pohode. To nie je tak jednoduché, neviem totiž to. Čo to je? Michal bude trapas, keď to nebudem vedieť. Nie, ťahaj. To bude nejaké podvesky. Ďakujem pekne. Pane, totiž to... No. Mám dobre otvárať. Takže to neumúbal, ako hej? Áno. Ďakujem, Orica. A teraz Zuzka. Zaraz ďakujem. Zlato? Prestať natáčať, lebo bude to asi blbé, hej? Nie, lebo to je dôležité vlastne. Mňa očer vystrihne. Nie, Ježiš, ja som to asi pokazila. nepokazila. Povedz niečo múdre. Všetko, čo povedal Michal, Plus? plus rozumnejšie, lebo on to dosť fúkarne povedal. Není pravda. Aha, tak ďakujem ti. Veľmi sa A nech sa ti splní všetko, čo si zažiadaš. No dobré. Ďakujem teda. Aha. A máš to kompletné. Tak ďakujem veľmi pekne teda. Máme look. No, Tadá. tak dík. Zakývaj otcovi. Poďakujem. Ďakovala.